Dobrý deň, milé dámy, milí páni. Som nesmierne rada, že ste prišli do týchto krásnych priestorov Coffee Shop Company a verím, že spoločne prežijeme zaujímavý večer plný literatúry. A ja vlastne musím predstaviť dôležitého hosta, pána Jozefa Banáša, veľmi zaujímavého, inteligentného a vzdelaného človeka, ale predstavím ho tak trošku ešte viac a musím si pomôcť takým ťahákom, pretože keby ste nevedeli, Jozef Banáš patrí medzi najpredávanejších a najprekladanejších slovenských spisovateľov. Je nositeľom ocenení Zlatá kniha, Platinová kniha, cena SPEN, cena slovenských pohľadov, tak to by sme mohli pokračovať ďalej, lebo je toho strašne veľa. Pokračujte, dobre sa počúva, že? Bolo aj zmysel pre humor má pán Banáš, ale tu mi je samozrejme ľuďom sympatický. Ale tak ja by som možno prešla aj na takú tému, že jeho diela sú nesmierne prekladané do viacerých jazykov, vyššie v Českej republike, Polsku, Nemecku, Rusku, Ukrajine, Maďarsku, Rakúsku, Bulharsku, dokonca aj v Indii a Turecku, ale aj v Sýrii. No, a keď máme ísť teda k veci, Jozef Banáš vydal 44 kníh, z toho 25 v zahraničí. Mnohé dosahujú 10-tisícové náklady, román Kód 9, z ktorého vyšlo 55 000 výtlačkov, je jedným z najúspešnejších románov v histórii slovenskej literatúry. Teraz prejdeme na súkromie. Keby ste nevedeli, pani manželka pána Banáša je keramička, dcera Adela výborná moderátorka a dcera Mária prekladateľka z nemeckej a anglickej literatúry. Ja si myslím, že by sme tu ešte vedeli byť dlhšie a vedeli by sme o pánovi Banášovi rozprávať, ale ja si myslím, že ste všetci prišli, najmä kvôli nemu, tak ja vám odovzdávam slovo, som rada, že ste s nami a verím, priatelia, že sa budete cítiť dobré a príjemne. Teda ďakujem pekne, všetky vás srdečne pozdravujem. Musím povedať, že po dlhom čase som v Bratislave na besede. Možno ste niektorí, alebo vidím aj tváre, ktorí ste chodívali na moju talk show na kultúrnom centre Vajnorská. 5 rokov to trvalo, až sa tam vymenilo zastupiteľstvo a tým ma zakázali. Tam už nie som, ale chodím po Slovensku a teraz som mal 17 nové, asi najväčšie turné, ktoré som absolvoval. A to bola úplne až taká emócia, ktorú ľudia prejavovali. Môžem vám potom o tom trošičku viac povedať. Ešte jednu takú technickú poznámku chcem pozdraviť aj mojich fanúšikov a fanúšičky mimo Bratislavy. Toto sa nakrúca na kameru, lebo ľudia z tých miest, tam nechodím alebo nechodím, tak si to ťažkajú, že prečo k ním neprídem, tak tiež človek nemôže všetko odísť, takže si to natočíme a zavesíme to na Facebook. Takže prosím, zdávajte si pozor na otázky, ktoré tu budete plázať a budete na Facebook. Prinesol som sebou, ja to, ak dovolíte, navrhujem, ako také priateľské stretnutie, že môj sme to aj priatelia, aj tí, ktorí vás nepoznáme, priatelia, pretože kto číta moje knižky, je môj vlastný priateľ a priateľka. Teším sa z toho, že ste prišli. Nemôžem nosiť všetky tie knihy s sebou, ktoré som už napísal, ale mám vždy s sebou tie knižky, ktoré sú najnovšie a ktoré tak nejako v danom čase najviac rezonujú. Začnem románom o Dubčekovi, ktorý teda postavu, o ktorej píšem, predstavovať nemusím. Aleksandr Dubček je bez akýchkoľvek debát najznámejší Slovák vo svete, jednoznačne. A to je zaujímavé, že ten román som napísal už asi pred 12-13 rokmi. A teraz, keď išiel ten román o Baťovi, tak ten potiahol dva romány o Štefaníkovi a o Dubčekovi. To už ale tak zvykne bývať. Štefaník je vypredaný, ale v budúci týždeň bude na trhu zase ďalšia dotlač. Páťa to už je tretia dotlač. Takže teším sa, že ten román o Dubčekovi opäť ide, lebo viete, človek ostane taký smutný na duši, keď príjete medzi mladých ľudí, stredoškolákov, to teraz hovorím reálny príbeh, čo sa mi stáva, pýtam sa na jednej škole, na jednom gymnáziu, mladých ľudí, čo vám hovorí meno Dubček, ticho,
tretiaci. A potom sa jedna mladá dáma prihlasila a hovorí, to je niečo od slova čekovať? Tak som ostal taký dosť toho prekvapený. Ale povedal som si, napíšem román o Dubčekovi, pretože dáte mi za pravdu, že každý z nás radšej číta príbehy ako fakt, literatúru faktu. A tá knižka, som milo prekvapený, že dám za veľmi zaujím. Tretiu knižku, ktorú som prinesol teda po Baťovi, je, no to sú dve knihy, predposledný môj román Nádherná smrť v Altaji. Neviem, či ste ho čítali, ale to je román na slovenské pomery dosť nezvyčajný, lebo je z ruského, sibírskeho prostredia. A je to príbeh, taká polofikcia, polorealita, ako zvykne písať. Príbeh veľmi úspešného podnikateľa, Slováka, ktorý má všetko, je totálne materiálne orientovaný a už nenachádza nejaké ďalšie vízie, ďalšie motivácie, ktoré by ho v živote posúvali a vyhorí. Dostane sa do Spojených štátov, kde má tiež aj firmu. Tam stretne zaujímavého muža, z ktorého sa vypľuje sibírsky alebo altajský šaman. A ten ho pozrie na Altaj a povie mu, máš problémy, príď na Altaj a my ťa dáme do toho. A tam si uvedomí, ten váš mladý muž, mladý muž, taký kúde 40, že jeho najväčší problém je celoživotný strach. Keď je mladý, keď ho pochádza z jednoduchých pomerov, tak sa bál, že celý život prežije ako v nedobrých pomeroch, kúdové a biede. Potom zbohatol, tak sa začal báť, že o to príde. Potom do toho prišiel strach o rodinu, prišiel strach o možného zlyhania, z neúspechu. Prišiel strach, do toho sa už potom zapájajú ďalšie strachy, z choroby, z covidu a tak ďalej a tak ďalej. A tento šamán vďaka nemu sa dostane do veľmi zvláštnej situácie. Musím vám povedať, že pre mňa to bolo čosi neuveriteľné, ale asi to tak malo byť, lebo v živote náhody nejestvujú. My keď sme prišli do Altaja z juhu, z Mongolska, sme prešli cez Snoby, tak boli tam naozaj v tom čase mimoriadne dramatické prírodné podmienky, boli brutálne zosuvy, pôdy, ojaky a tak ďalej. Skutočne tam v tom čase zahynulo 46 ľudí tam. Svetová agentúra je o tom písať. My sme sa v tom nečase tam nebudí motali a prežívali sme strach. My sa reálne báli, si predstavte, že ste v totálnej pustatine, a najbližšie obydlie, nemyslím teraz nejaká detinka alebo osada, ale tá obyčajná nomádska jurta, to sú tie také okruhové stany, tak je 250 km od nás. A keď som sa spýtal tých kazašinov robili šoférov, na tých slávnych autách, ktoré sa volajú Uazy, Uralský automobilný závod, asi ste to počuli. To sú autá, ktoré prejdú cez všetko. My sme mali tri, naša malá expedícia. V jednom sme sedeli my, ktorí sme tam boli, asi 8-9, už neviem presne. V druhom boli stány, kuchyňa, ktoré sme stanovali, stány, kuchyňa, všetky tieto pokraviny. A tretie bolo plné náhradných súčiastí. A tam boli lejaky, všetky rieky sa pomínali. Takže oni tie súčasky naozaj pomínali. Ja keď som sa pýtal tých šoférov, kazaši to boli, oni chlapci, počúvajte, a máte nejakú alternatívu, čo keď sa niečo stane? A oni odpovedali takým tým typickým rusko-azijským spôsobom, ale nejako bude, to bolo celé. No ale nechcem teraz toto veľmi rozvádzať, prišli sme do prvého mestečka už na ruskej alebo sibirskej strane Koš-Agač sa volá. Teraz si predstavte, že vás ubytovali v hoteli, to je také veľmi prehnane povedané. Bola to taká budova nejaká, ale boli tam postele, čo bolo neskutočné. Po tých dňoch a nociach stanovania, dáždy, mokry, postele. A ja som išiel jeden večer, teda prvý večer som išiel dole do kuchyne, lebo to bola spoločná kuchyňa, kde si každý z tých hostí, ktorí tam bývali, sám pre seba niečo chystal. A v rohu pri stole sedí chlapík, vešatý, podobne ako Ellen, mal asi dlhé, ovešaný bol takými rôznymi koženými amuletmi a tak ďalej, zvláštny typ. Popial vodku, to iné, dali sme sa do reči,
a strávili sme celú noc debatou až do rána a vzniknul sa z neho reálny altajský šaman, ja som nazval Čet, ale aby ste nemali nejakú predstavu, že to sú nejakí poloblázni, ktorí búchajú do tamburín a ja im tam skáču nad ohňami, aj to robia, ale tento napríklad je bývalý, je to docent, bývalý člen Akadémie Kazachskej republiky. Len už to prestalo baviť tej civilizácii a odišiel do divokej prírody na Altaj, už tam ostal, prispôsobil sa tým domácim, začal sa zbližovať s prírodou, začal chápať tú prírodu, začal chápať, ako tam treba prežiť a najmä, ako sa prestať báť. Verte mi, niektoré situácie, ktoré sa popisujú, sme naozaj prežiť, tam sme sa skutočne báli. Podtitul tej knihy je veta, ktorú mi on povedal, až keď svoj strach navždy v zemi pochováš, začneš tancovať s Bohom. Že keď sa oslobodíš od strachu. Dajte mi zapravdu, že strach je asi tá najsilnejšia emócia, ktorú v týchto časoch najintenzívnejšie prežívame. Je to emócia, ktorá je alebo inštrument, ktorý je ideálny na to, aby ste kontrolové ovládali človeka, to je naprosto jednoznačné. Lebo keď sa človek bojí, tak vás vystrašia, no tak ste ochotní sa prispôsobiť a podriadiť sa nejakým normám, ktoré mocní stanovia. A toto je práve o tom, že keď ste sebavedomí, keď ste suverení, keď si veríte, tak tým menej sa bojíte. Keď veríte sa sebe, veríte svojmu okolu a veríte prírodu. Nikdy nezabudnem, čo mi povedal ten Čet, a to je jedna z kľúčových myšlienok tej knihy, hovorí, u nás je smrť ako žatva. No najväčší strach, ktorý človek má, je strach zo smrti. Pritom je to veľmi prekvapujúce, pretože smrť je naprosto samozrejme súčasť života, respektíve tam je život súčasťou smrti. Všetky tie východné filozofie sú veľmi podobné, o tom hovorím v kóde 7. A ten strach zo smrti, my sme tú smrť tak nejako vysunuli na bok z našej spoločnosti, zo života. Do smrti sa ani nepatrí hovoriť, lebo to je čosi také nedobré. A on mi hovorí ten Čet, u nás smrť berieme ako žatvu. Hospodár, ktorý od jary do jeseň je dobrý hospodár, ktorý orál, sial, zalieval, znojil, tak ten sa žatvy nepožil. Ale hospodár, ktorý, keď sa obzrie za svoj život a nevidí tam ani jedného človeka, ktorému by bol niekedy podal pomocnú ruku, keď tam nevidí jeden jediný dobrý skutok, ktorý vykonal, tak ten sa žatvy bojí. Lebo u nich siatie znamená konanie dobrým skutkom. To je tá, oni to hovoria v hinduizme, v buddhizme, ale aj tieto šamanské filozofie, v podstate karma, nazývajú to karma, čiže zákon príčiny a následku. A majú tú filozofiu, ktorú vyjadrujem už v románe Kód 7 a ilustrujeme na jednom krásnom príbehu. Ten Kód 7 sa odohráva v Himalajskom kráľovstve, v buddhistickom kráľovstve Bhutan. Ktorý ste počuli, Bhutan, to je také jadierko medzi Čínou a Indiou v Himalajach, jediné buddhistické kráľovstvo na svete. A jediný štát na svete, čo je neuveriteľné, kde majú, nemajú ako štátnu doktrínu alebo ten kľúčový ukazovateľ neustály rast hrubého národného produktu, ale majú kľúčovú doktrínu rast hrubého národného šťastia. Čiže je takmer neuveriteľné, majú dokonca aj ministerstvo šťastia. A tento román, Kód 7, sa tiež, ktorý som napísal pred 7-8 roky, a sa neskutočne vyťahol, je to jedna z mojich najpredávanejších kníh, ktorá už bola v takom normálne, naraz sa to vyťahol, a zrejme to súvisí tiež s tými časmi, ktoré žijeme, pretože to je kniha o najšťastnejších ľuďoch na svete. Ako byť šťastný. Alta je o tom, ako sa nebať, ale to súvisí so šťastím. Keď sa človek bojí, tak šťastie nemôže byť. A ja ilustrujem tu ich filozofiu, ktorá platí aj v Altaji, v Bhutane, v Indii.
Zemudili sme jednou krásnou príhodou, ktorá je v tom Romani podsedne kľúčová. My keď sme šli do Butánu, tak sme išli, najprv sme robili Júd Indie, a potom sme išli, teda niektorí sa vrátili domov, ale zopár nás išlo do Butánu. A predstavte si situáciu, že sme prišli do mesta Bangalore, ktoré nemusím hovoriť, v strednej alebo skôr južnej Indii. To je 17 milionov aglomerácie. A ten náš šofér nemal GPS, tak zastavil na kraji cesty a oslovil policajta, či by nás neprivedol k hotelu, policajt nastúpil, šli sme asi 40 minút, to znamená, že sa musel nejako ten policajt potom vrátiť na svoje stanovisko. Prišli sme k hotelu, ten policajt, vidím, že to angličtina musí povedať, sňal čiapku a po anglicky hovorí, priatelia, ste pri vašom hoteli, želám vám príjemný pobyt v meste Bangalore a dovolte mi, aby som vám poďakoval za to, že ste mi umožnili vás sem priviesť. Toto keď si uvedomíme, tak tu vidíte ten zásadný rozdiel v tom ponímaní a našom vstávaní sa k životu, lebo my máme v kresťanstve Evanjelia okrem Jánovho, všetky tri majú tú vetu, ktorú nám naši kňazi veľmi nehovoria. A tá veta znie, neodídeš odtiaľto skôr, kým nezaplatíš do posledného haléra. To znamená, že kým svoj posledný skutok, ktorý tu budeš, tú bilanciu nevyvážeš a nebudeš mať aspoň do jeden bol lepšie skôr v prospech dobrých skutkov. Čiže ten základ ich filozofie, čo je taká nosná myšlienka celého kódu 7, je, že oni, tak ako my všetci, nevieme, kedy príde tá posledná chvíľa, ten posledný okamih. A preto musíme byť pripravení a žiť tak a správať sa tak, aby keď ten okamih príde, sme mali to skôr aspoň o bod lepší v prospech dobrých skutkov ako tých zlých skutkov, ktoré sme vykonali. Ja som to veľmi zjednodušil, ale na tomto, a tu začínate chápať, tí, ktorí ste boli, však tu vás poznám niektorých, ste boli v tých východných krajinách, tú hinduistickú, buddhistickú filozofiu. Čiže to konanie dobrá je tam doslova súčasťou ich životov. Zasa nechcem povedať, že u nás sú všetci len materiálne orientovaní a len berú a nikto nerobí dobré skutky. A že tam všetci robia len dobré skutky a nikto neberú. Ale to je základný trend, tá základná filozofia. A zažil som to tam, v tom Butáne, verte mi, to je asi jediná krajina, doslova prešiel, ale to je jediná krajina, kde keď som sa mal vrátiť domov, tak som si tam sadol na skalu v prekrásnej prírode a som si povedal, ja nikam nejdem, ja tu ostanem, ja proste sa už nevrátim. To je čosi aj tá príroda, najmä tí ľudia, tá solidarita, ten súcit, ktorý tam funguje medzi tými ľuďmi, to je čosi úžasné. Samozrejme je to dané aj prírodnými podmienkami, pretože to sú, ten juh je trošku taký rovinatejší, ale stred a sever to sú 7 tisícovky a teraz keď tam žijete medzi tými vysokými horami, tak keby si tí ľudia vzájomne nepomáhali, tak neprežili. Čiže solidarita, súcit, vzájomná pomoc, tam je základ vlastných životov. Také momenty vám poviem, ktoré sme až predýchávali. Si predstavte situáciu, rozbúrená rieka, krásna kryštálová voda, do toho stýkajú tie rieky z tých himalajských ľadovcov. Tam je taký húpací mostík, na ktorom stojí malý chlapček, hádže rýžu do tej rieky. A ja hovorím tomu sprievodcovi, jedzem sa volá, nezabudnem, jedzem, počúvaj, to má aký zmysel, že on takto tie ryby nemôže nakrmiť. On mi hovorí, on tie ryby nekrmí. On im vysiela správu o dobrote človeka. Viete, toto keď vám povedia, tak až vám zimovriadky prebehnú, pochopte, že ako tí ľudia rozmýšľajú, ako tí ľudia sa tam správajú, aké majú hodnoty. Prichádzame do dedinky Dunaka, oproti nám idú dievčatá, také 7-8 ročné, už aj tie malé deti hovoria veľmi slušne anglicky, oni tam majú vynikajúcu úroveň vzdelania a zdravotníctva, ktorú vám tiež niečo povie. A to najsmenšie podišlo dopredu. Ja som jedla krabičku lentiliek, ona to otvorila, keď zistila, že sú tu cukríky, tak sa rozbehla k svojim kamarátkama, hneď sa s nimi delila.
Ja nehovorím, že naše dieťa to nespravilo, ale spravilo naše dieťa strčí cukríky do vrecka a zmizne, lebo to je moje. Moje. To je asi to najčastejšie slovo, ktoré deti, keď začnú rozprávať o slove mama a otec, tak to už teraz asi nebudú, už boli rodiči, som jedna, rodiči som dva. Ale po slove mama a otec asi moje. To je moje, mama, bere mi macík a to je môj macík. A tam sa delia. Tam majú ruky, dlane otvorené a nasmerované svojim blížnym. My ich máme väčšinou takto zatvorené, ak nie dokonca do peste zatvorené. A tam, keď sa s tými ľuďmi zhovárate, v tej každodennej situácii, tak až niekedy nechápete. Pre nich napríklad práca, tam nefunguje ako práca, majú aj štátne inštitúcie, samozrejme verejné a súkromné, všade na svete. Ale oni to nemajú tak, že prídu ráno o 8 do roboty a o 5 alebo o 4 majú padla. Oni prídu do práce, uvaria si nejaký čaj, podebatujú, niečo porobia, potom niekomu zíde na on, počúvate, už dlho sedíme, poďme si zastrieľať z rúfloru tej národnej školy uprostrieľba, tak si idú zastrieľať starí, mladí, prídu aj rodiny, potom sa vrátia do práce, zase niečo porobia. Čiže u nich tá práca je zároveň aj taký socializing, to je proste spoločenská udalosť. Tam som videl na pošte, sedia ženy a štrikujú si na pošte. Absolutná pohoda, rozprávajú sa. Tak som sa im prihovoril, že prečo štrikujete na pošte? No tak my si znosíme štrikovanie, lebo čo keď pôjdu úradničky práve strieľať z rukov alebo niečo, pôjdu si nakúpiť, aby tak to využíme. Ne? Čiže robia tam, keď povie popoludne, že idem domov, tak idem domov. Napríklad pre mamičky, to je zaujímavé, tam neexistuje také, čo sa ako u nás, že OČR, ošetrovanie člena rodiny. Pretože tam, keď tá mama povie, že má choré dieťa, tak má choré dieťa. To platí, nikto to nebude kontrolovať, lebo tá úroveň dôvery a pravdovrávnosti tam je skoro absolútna. Tam, keď zistia, že niekto, keď sa ukáže, že niekto raz zaklamal, tak sa spoločensky totálne znemožňuje. Si predstavte, že žijete v takejto atmosfére s našimi materialistickými hodnotami. Pamätám si, asi pred 5 rokmi mi zvoní telefón, veľmi zaujímavé. Dobrý je pán Banáš, áno, tu je Babiš. Ja nenapadol, že ja tu Babiš, to som cítil, že je taká nejaká, také rozpaky. No, tu je Babiš, predseda českej vlády. Pán premiér stále sa dopozoroval, okrem Zurindu ešte žiadny premiér nevolal. A Babiš mi hovorí, počujete pán Babiš, čítal som ten váš román Kód 7. To není možné, že taká krajina môže existovať a fungovať. Ako môže mať ako základné kritérium rozvoja štátu národné šťastie? Oni to vedia dokonca kvantifikovať. A v tej knihe ale aj popisujem ekonomické a finančné nástroje, ako sa tá krajina riadi. Musím povedať, že Babiš naozaj financiál na rozdiel od našich finančných expertov rozumie. A sme sa stretli v práve. To bolo veľmi zaujímavé symptomatické, že sedeli dobre 3 hodiny a teraz som rozprával aj tie veci, čo v knihe neboli, ale záver z tohoto nášho rozhovoru bol ten, on mi hovorí, pán Manáš, to je zázrak, že takáto krajina existuje, funguje, že tí ľudia sú šťastní, iba že to sa u nás nedá uskutočniť, pretože to by sme museli mať iné hodnoty. A bolo vymalené. Viete, to môžete robiť, alebo mať takýto spoločenský systém, naozaj tam, kde tie duchovné hodnoty, tie základné hodnoty, súcitu, solidarity, vzájomné pomoci fungujú, tá tolerancia, tá humanita v praxi. Ale ja si hovorím, že samozrejme našou povinnosťou je sa o to pokúšať, teda ja neviem, že všetci budeme nejakí vnívsi, alebo všetci budeme vyzdávať duchovné hodnoty, ale cítime to všetci, aj ten svet dnešný, ktorý žijeme, že nejako tie materiálne, ten materiálny systém a tá materiálna motivácia už je dochádzať ich, že už to nejako, už nás to nikam neposúva. Prečo som troška dlhšie hovoril o týchto dvoch knihách? Pretože tieto dve knihy sú, podľa môjho názoru, viete, vy keď napíšete knihu, tak to zanechá o vás stopu samozrejme, pretože ste tam vycestovali, ste veľa študovali, zhovárali ste sa s ľuďmi, a to vytvorilo podľa mňa nejaké také, podľa mňa sa, duchovné predpolie. Také duchovné predpolie pre Romano Tomášovi Baťovi.
ja som, naozaj musím teraz povedať, že nečakal som taký úspech pro Romanu Batovi. Keď ste hovorili, že z románu Kód 9 sa predalo teda dnes už 58 tisíc kusov, ale to je asi za 12 rokov. Z Baťusa k dnešnému múdru predalo asi 26 tisíc za 8 mesiacov. 8 mesiacov sa tá kniha drží v top 50 kniha na Slovensku, čo je naozaj, je to pozorúhodné, ale zasa si to vysvetľujem tým, že asi som nejak nechtiac trafil tou knihou do časov, ktoré žije. Že tá kniha, to mi úmyselno ľudia hovoria, aj tu ste mi to, že niektoré dámy a páni hovorí, že tá kniha vás pozbudzuje, energizuje, dodáva taký optimizmus, že sa to dá aj v ťažkej situácii. Ten román vznikol tak, že ma oslovili z nadácie Tomáša Baťu v Zlíne. Dvaja mladí ľudia prišli za mnou do Bratislavy, sme sa stretli a oni mi hovoria, Amaráš, čítali sme váš román o Štefánikovi, prebijem sa, som volal, vyšiel v Čechách, a že či by som si teda nedal takú úlohu domácu napísať príbeh, románový príbeh Tomáša Baťu podobným spôsobom, ako bol ten príbeh o Štefánikovi. Inak ten román o Štefánikovi Baťa tiež potiahol, len ten je totálne vypredaný a bude otváč budúci týždeň, takže žiaľ ten tu nie. Bola to samozrejme pre mňa veľká výzva. Aj hovorím, počujete, nebude to také čudné, že slovenský autor bude písať knihu o najvýznamnejšom českom podnikateľovi. Hoci treba povedať, že Tomáš Baťa, on seba označoval sám predovšetkým ako, že ja som Valach, ja som Moravan, ja som Čechoslovák, že ako priamo za Čecha sa on až tak nejak priamo neoznačoval. Primárne bol Moravan, to stále už si bol. No tak povedali mi, no tak poďte sa, keď to nenapísal český autor, tak to napíšu slovenský. Dal som sa do práce, vedel som o Tomášovi Baťovi, že teda zakladateľ Múhnického impéria, asi tak ako väčšina ľudí. Aj som si ich trošku prietol, tých Baťovcov, tu dovolte len takú technickú poznámku, lebo stále si ich ľudia trochu pletú. Tí kľúčoví Baťovci boli traja. Tomáš Baťa, zakladateľ, o ktorom píšem, ten mal dvoch vlastných súrodencov, Aničku a Antonína, a 894. založil teda firmu Baťa, ktorá je dnes svetová firma. Potom mal syna Tomáša, to si možno niektorí pamätáme, taký šedovlasý elegantný pán to bol, prišiel sem po prevrate, aj ešte fungoval aj veľkladov na Slovensku, zomrel myslím v 2008 roku. A potom bol pre slovenské akvizície Baťu kľúčový Jan Antonín Baťa, to bol jeho mladší brat, o 22 rokov mladší brat. Ten bol pre Slovensko podstatný, pretože všetky tie akvizície od Bošáce, od Bošan, Nové zámky, Partizánske, Baťovany, Cvit, to už rozvíjal Jan Antonín. Noci tie myšlenky vznikli ešte v časoch Tomáša. Takže to je taká informácia, že aby bolo jasné, že o ktorom hovoríme, čo je pozorovné, že aj tento Tomáš zájmu, podobne ako vám Milan Rastislav Štefanič, pardon, je teda 32. roku. Dnes budeme pripomínať 90 rokov od jeho smrti. Ešte poviem pár slov o Baťovi a môžeme dať o Baťovi vo všetko. To je podstata knihy besedy a stretnutia s priateľmi. Viete, ten Baťa je pre mňa, keď ma často dostávam otázku, pán Baťaš, ako by ste charakterizovali stručne tohoto muža? Ja hovorím, Baťa je pre mňa personifikácia absolútnej viery v to, čo robím, v tento sen, tú svoju víziu. Dáte mi zapravdu, že každý z vás, keď máte nejaký sen, nejakú víziu a idete za ňou, čiže keď máte, ako ja hovorím, to prvé V, víziu, a k tomu máte to druhé V, vieru, tak musí prísť aj to tretie V, ktoré sa hovorí vôľa. A keď máte víziu, vieru a vôľu, víziu alebo sen, tak príde zákonite aj to štvrté V, ktorému sa hovorí víťazstvo. Je vylúčené, keď veríte ten svoj sen
a zmobilizujte vašu vnútornú energiu, aby ste nedosiahli víťazstvo. Tomáš hovoril, ak chceš byť víťazom, tak sa tak správaj už teraz. Sníval. Ja hovorím, že to bol muž, ktorý mal hlavu v oblakoch, vo hviezdach a nohy mal pevne na zemi. Čiže dokázal zrealizovať tie svoje vízie, tie svoje sny. Len dámy a páni, pripomínam, že sen nie je to, čo sa nám sníva, keď spíme. Sen je to, čo nám nedá spať. Čo, keď na na niečo myslíte, tak vám to stále vŕtá hlavou. Ja napríklad tiež, keď píšem knižky, tak mám na nočnom stoliku, mám na nočnom stoliku veľký papier až tvorku. Tento muž, ktorý tam sedí, ja to musím povedať, to je Vlado Sveza, generálny riaditeľ Siemensu, ktorý tu prevrátil narobiť celú hlavnú argumentáciu, čo sa týka ruského plynu. Vlado si prevrátil. Ja mám papier na nočnom stoliku a často sa mi stáva, keď som v takom tom, nech sa povedať, že tranze, ale v tom tvorivom takom nasadení, že naozaj mi schádzajú na úhlu myšlienky, zvyčajne nad ránom. Vy ste máte mnohé a mnohé podobnú skúsenosť. A keď si poviete, že ráno keď stanem, tak si to zaznamenám, nezaznamenáte, zabudnete to. Zákonite, zabudnete. Čiže ja v noci ešte zátmy ani zámerne nezažínam, len jednou rukou napíšem, mám takú hrubú ceruzu, len to podstatné slovo. A ráno už potom, už to, čiže to je ten sen, ktorý vám proste spať nedá. Rád rozprávam o Tomášovi Baťovi, to je prekrásny príbeh, epizóda, keď bol v 4. triede ľudovej. Treba povedať, že to bolo jeho najvyššie vzdelanie. On mal 4 triedy ľudovej, 5. už nedokončil, lebo to vtedy prehodili v Uhorskom Hradišti na nemeckú školu a on sa nechcel veľmi už tej nemčine podrobovať. No a mal, bol vyučený odborník. V 4. triede ľudovej im dal učiteľ češtiny písať slovovú prácu na tému Môj sen. Tomáš vzal ceruzu, sedel v prvej lavici, lebo vždycky tí slabší žiaci, on sa mne veľmi rád učil, on skôr pracoval a robil. Sedel v prvej lavici, vzal ceruzu, napísal jednu vetu, odozdal to učiteľovi, dnes sa na to prekvapený pozrel, dal mu nedostatočnú a napísal, alebo povedal, Tomáš, keď zreálniš svoj sen, tak dostaneš dostatočnú, pretože nie je možné, aby chlapec z také chudobnej rodiny, ako si ty, on bol zo 16 detí. Treba povedať, že otec bol dvakrát ženatý, mal ženu, ktorá už bola tiež vydatá, bola vdova, mala svoje deti, čiže narátalo sa, od niekedy ani presne neviem, že koľko ich vlastne je. Ja by svoj rodinec vlastne mal dvoch, ale bol ich 16. Nie je možné, aby chlapec z také biednej rodiny mal takýto sen. A Tomáš zobral ceruzu a napísal, pán učiteľ, vy si ponechajte vašu dostatočnú a ja si ponechám môj sen. A ten sen bol, keď budem raz veľký, budem obúvať celý svet. A o 40 rokov ten svet obúva. To je sila vízie, to je sila presvedčenia, to je sila toho, že tej obrovskej viery. Nikto z nás nič nedokáže v živote, keď nemáte vieru, vôľu, keď nemáte vnútornú disciplínu, keď si neviete prikázať, mňa sa často pýtajú, ako je to možné, že ty každý rok napíšeš, v podstate to štatisticky vychádza jednu knihu. Ja sa nad tým vôbec nezamýšľam, ale asi to bude v tom, že napriek veku mám dosť vysokú mieru seba disciplíny, že každé ráno naozaj okolo tej 3/4 na to vstanem. Podotýkam, že ja nevstávam na budík, ja vstávam na nadšenie. Ja sa teším, že ráno stanem a idem písať. Mám nejakú životosprávu, ktorú sa snažím dodržiavať. A väčšinou píšem ráno. Moje čitateľky a čitatelia mi hovoria, že je to tak, ako si cíti z tých vašich kníh, taká dobrá energia ide. Ale je to asi tým, že ich naozaj píšem väčšinou ráno. Viete, bo ráno, keď vstanete, tak je vzduch nádherný, kryštálový vzduch, všetko sa otvára, vtáky spievajú, slnko pomaly vychádza. Čistá eufória, to sú obrovské energie.
Potom to tak kulminuje predovedu, no už popoludne to zase začína upadať. Čiže musím povedať tak troška kriticky na adresu kolegov spisovateľov, takých niektorých tých bohémov, ako sa vraví. Lebo mnohí hovoria, že dobré dielo vzniká len utrpenie. Musíš trpeť a potom bude dobré dielo. Ja som v živote pri písaní netrpel. Ani neviem, čo to je mať nejakú depresiu. Ale asi preto, že mám nejakú životosprávu, lebo ja nemám, nevyznávam ten životný štýl, že teraz budem hlboko do polnoci alebo po polnoci flámovať a druhať nejaké nedobré víno navyše. Potom stanem o 11. a celý deň je rozbúraný. Ale takto žije mnoho ľudí. Ja zase hovorím, to je každého slobodné rozhodnutie, kto chce takto žiť. Kto žije bohemským životom, je s tým spokojne, šťastný, výborný. Ale tu je možno, že tá odpoveď, že prečo každého napíšem jednu knižku, bez toho by to proste nešlo. Ja si pamätám, keď som sa na túto tému bavil s kolegom Danom Brandom, ktorý v Prahe dlho sedeli spolu a sme sa rozprávali asi pred 4-5 rokmi. A my si hovorili každý, aké ma finty sú, tie spisovateľské. Počujete, my sme boli skoro identické. On mi dokonca hovoril, že ja stávam o 4:00 každé ráno. To sa prizná sa 4 hodiny, to už je... A on mi tak ma nemám dôvodu neveriť. Športuje, behá, stará sa o seba. A ešte vám prezradím jednu fintu Dana Browna. Keď niekedy musíte dlho pracovať, samozrejme, keď máte termíny, a ja musím odovzdať román, ako teraz napríklad, tak už musíte písať aj dlhšie, aj večer píšem, niekedy aj v noci, samozrejme, ale tu už vám tie oči klikali a ste unali. Ja v zásade nepijem kávu, minimálne pijem kávu, minimálne, raz za mesiac, pijem zelený čaj, ale predovšetkým, alebo sa postavím na hlavu, ako v joge, a tá krv vám prekrví, teda ten mozog sa prekrví, alebo mám takú, a to aj on použije, on mi to poradí, to je taká tá sklopná lavica. Neviem, ako sa to odborne volá. Trakčele. Trakčele, to môže byť. Čiže na to si postavíte, upevnite si nohy, pomaličky sa posúvate a vysíte hlavou do hlavy. Geniálna vec, počujem. Žiadne kávy, nič nemusíte mať. Povisíte, odvisnete si tam minútu, dve, tri, ako sa cítite. Totálne sa preberete, pomaly sa vrátite, idete ako ľudíčka. Takže prosím vás, preto mám toľko veľa kníh, lebo používam finty Dana Browna. Ale vrátim sa k Tomášovi Baťovi. Ten Tomáš Baťa je pre mňa personifikácia lídra. Nerad používam anglikanizmy zbytočne, ale nevidím tu nejaké synonymum v slovenčine, vodca alebo vedúci, to nesedí. Je to líder. A líder dôveryhodný, alebo nasledovania hodný líder je ten, ktorý ide ľuďom príklad. Poznáme to. Všetky autority sa správajú podobne. Rodič, učiteľ, kňaz, šéf, všetci hovoria, to by si nemal, to môžeš, to nerob, tam nieko, to urob. Ale rozpráva. Politici. Hej. Tomáš Baťa šiel príkladom. Preto ľudia rešpektovali. Treba povedať, že on bol tvrdý kapitalista. Tvrdý kapitalista, u neho tí ľudia naozaj makali, takže mali mokré chrbáty. A napriek tomu mal v tých najlepších rokoch 50 000 žiadostí o prijatie do zamestnania. Prečo? Lebo vytváral tým ľuďom, tak ako kedysi Dubček, ja hovorím, že chcel socializmus, alebo že si to nejak si to zakomponovali do vedomia, že chcel socializmus s ľudskou tvárou, Baťa chcel kapitalizmus s ľudskou tvárou, keď to tak budú povedať. A verte mi, keby sme teraz mali ten Baťov kapitalizmus s tým silným sociálnym cítením, tak to by tu ľudia inak žili, bola by iná energia, iná atmosféra. Prečo tí ľudia chceli ľudia pracovať? No lebo mal silné sociálne zázemie. On hovoril, ja samozrejme staviam firmu, ale predovšetkým staviam človeka a ten ti potom tú firmu postaví. Ja samozrejme, že som podnikateľ a chcem mať veľký zisk, ktorý potom ho prakticky celý reinvestoval. On mal minimálne úspory, no mal vlastne ten svoj fond, čo bola jeho banka, ale aj to reinvestoval. Čiže stával človeka a hovoril, a kedy bude ten človek dobre pracovať? No, keď bude spokojný, to je jasné. Čiže keď bude mať dobrú plácu, treba povedať, že Baťa mala zhruba, vtedy v Zlíne boli dvojnásobné platy ako v celom Československu. Dokonca v rámci celosvetového obuvníckeho priemyslu má najvyššie platy. Čiže pláca, zdravie,
28. roku my sme postavili, postavili v Zlíne nemocnicu za 8 mesiacov, asi 20, neviem koľko presne pavilónov. Dodnes je to jedna z najmodernejších nemocnic v Čechách alebo v Bielom Československu. Čiže pláca, zdravie, bývanie, dával tie známe maťovské domky. Treba povedať, že tým stredným a lepšie alebo kvalifikovanejším pracovníkom. Stravovanie, kultúra, šport. Prosím vás, keď bol Baťa druhý raz starostná Zlína, tak bolo v Zlíne, keď mal asi 25 tisíc obyvateľov, 9 športových štadiónov. Ja nepredstavím. Emil Zátopek bol napríklad Baťovec. Baťa hovorila, to je odkaz aj našej vláde, alebo každej vláde. Každá vláda, ktorá nebude stavať športoviska, bude stavať nemocnice, polepšovne a väznice. Prosím aspekte, ja som šokovaný, zachytil pred krátkym časom správu v televízii, že sa nejakí lekári stiažovali, že máme nedostatok lôžok na detskej psychiatrii. Môže ste to zachytili. Veď to je škandál. Deti na psychiatrii, a za naše mladosti my sme nevedeli, čo sa znamená psychiatria. Tu sa vyblázili vonku a že je málo lôžok. A to už je štandard. Hej? Čiže to, čo Baťa povedal, nešportujete, nerozvíjate svoje ducha, rovnováhu, ducha fyzického, no tak budete chorí. Ten Tomáš Baťa išiel do takej miery príkladom, neviem, či to robil zámerne, ale mám skôr pocit, že podvedome, to proste bolo v ňom. A tieto jeho príklady, tie jeho skutky, ktoré robil, lebo on už činu, pre Baťu viera, neboli slova, pre Baťu viera bol čin. A to sa potom hovorilo, nielen v rámci firmy, ale v rámci celého biznis života v Československu, epizóda. Taká typická. Prišiel, myslím, to bol v Pardubiciach. Vždy, keď prišiel do nejakého mesta, tak šiel navštíviť, pozrieť predajne obuvy. Prišiel do predajne obuvy so svojím obchodným zástupcom. Vedúci tam bol nejaký pán Hanák, to je presne v knihe napísané. Hovorí mu, pán Hanák, jak je to možné, ja tu nevidím naše topánky. Anna hovorí, pán Baťa, nie sú problém, viete čo, ja mám málo ľudí, nestiem ani predávať, nemám ani kedy urobiť v sklade poriadok, kde si tam ani nezmestili tie vaše topánky. A Baťa hovorí, pán Anna, môžeme sa pozrieť do toho vášho skladu? Sa prekvapený, dobre, pustil ho tam. Baťa sa na to pozrel a hovorí, pán Anna, môžeme vám tu robiť poriadok? A úplne skoprdel. Ale prosím vás, ja počnem účne ľudí tu spravať poriadok. Nie, vy si chodte dopredu predávať. Vy vám to s našim pánom obchodným zástupcom spravím poriadok. Dal dole sako. Prosím vás, v čase, keď bol druhý najbohatší muž Československa. Po pánovi Prajzovi, šéfovi Živnobanky. Baťa bol človek, keď prišiel na ministerstvo obchodu, tak bol minister obchodu, to meno už neviem, ale v knihe je to presne. Hovorí, pane Baťo, vy tady ešte pohľad strašíte. A Baťa mu hovorí, že ja tady straším, že vy tady ešte strašíte. Mohol si dovoliť to ministrovi povedať, lebo 10% celého rozpočtu národného, a teda HDP, boli dane a odvody z Baťoviči. A keď teda vyhrnul rukami, že idú robiť poriadok, lebo Baťa hovoril, nikdy si nedaj veštiť z dlane, radšej si do nej napľuj a daj sa do práce. Urobili poriadok v tom sklade, išiel dopredu za vedúcim, zavolal ho, hovorí, pán Hanák, čo na to hovoríte? Zmestia sa si teraz nejaké Baťové topánky? Ešte ani sa nevrátil do Zlína, už tam mal objednávky na desiatky topánok. A toto sa samozrejme šírilo, to sa vedelo, ako to on robil. Prečo bol Napoleon úspešný vojvodca? No keď išiel do boja, sadol na koňa a šiel na čele armády. Neskoval sa do bunkra a posielal dopredu vojačika. Keď chceš osloviť tých za sebou, tak musíš byť pred nimi, nemáš právo ich oslovovať, keď si za nimi. To bola jeho filozofia. Takže ľudia, keď to videli, tak ho nasledovali. On, ako som už povedal, bol tvrdý, ale bolo z neho veľmi cítiť tú človečinu. Ale bol nekompromisný. V boji s korupciou, keby naša vláda, alebo ktorákoľvek vláda postupovala ako Baťa, tak tu nie je korupcia. Tam je príbeh, prišiel za ním Tomáš, jeho syn, keď mohol mať nejakých 15 rokov, a prosil otca, aby nevyhodili
zo zamestnania pána, myslím sa volal Kratochil, toho otec jeho najlepšieho kamaráta, pretože zobral úplatok. 3000 korún, mimochodom pán generálny od firmy Siemens, ale to bol pomaly pred 100 rokmi. A proste prosil ho, nielenže aby ho nevyhodili, ale tá bola taká zásada, ktorú každý podpísal, keď nastúpil do firmy, že pere na vedomie, že keď dá, alebo vezme úplatok, treba len jednu cigaretu, tak príde o všetky úspory, ktoré dávali do tzv. Fondu, čo vlastne bola taká banka vnútropodniková, to je tam presne rozpísané, ako to fungovalo. Teraz si predstavte, že tento človek tam robil v tej fabrike asi 12 rokov, už to bol vedúci. A mal ušetrené 67 tisíc korun, čo bol malo, to bol mi celoživotné úspory. Ten mladý Tomáš hovorí otcovi, otco, oni skrachujú, oni budú pod mostom niekde. A Tomáš mu hovorí, otec, vieš, ja to ľudský chápem. Ale on vedel, že čo robí, a keď ja raz ustúpim, tak sme skončili. Tak už nič potom, už nemám právo nikomu rozprávať niečo o korupcii. Čiže prečo v tej firme bola takáto železná disciplína, prečo v tej firme tí ľudia si vážili, že sú tam? No pretože taký to bol šéf. Vždycky to ide od šéfa. Takže ten Tomáš Bata je doslova nasledovania hodná osobnosť. Tam je vlastne v každej kapitole sú nejaké príbehy, epizódy z jeho života, aké to tak rozpráva, vždycky mi niečo zíde na um. Nebudem to rozprávať, pretože mám to celé prerozprávať, potom si už tú knihu nikto nekúpi. Takže prosím vás pekne, už hodinu rozprávam. Ja len tak v skrátke som chcel naznačiť tú genézu, ako vlastne tento román vznikol. Ten jeden z tých dvoch ľudí, ktorí ma oslovili z nadácie Tomáša Baťu, Viktor Ríško práve prišiel. Takže Viktor, ja tiež som ďalší za to, že si bol jeden z tých, ktorí ma na to, do toho na to naviedli. Čo musím povedať, veľmi charakteristicky popísal zmysel tejto knihy prezident Českej republiky Miloš Zeman, ktorý, to som ani netušil, keď som prišiel do Prahy na uvedenie České, tak mi vydavateľ hovorí, pán Banáš, úvod vám napísal prezident republiky. Tak sa hovorím. Viete, môžete mať na prezidenta Zemana, však to mi už niektorí kaviarníci dávali najom, že Zeman ti napísal príhovor. No chcem teraz pri všetkej skromnosti povedať, ukážte mi ešte jedného slovenského spisovateľa, ktorému napísal úvod do knihy prezident nejakej krajiny, ktorý tak nevyšiel. A Zeman píše, je dôležité, že napísal Banáš, pán Banáš, knihu o osobnosti v čase neosobnosti. Bodej by sme mieli stovky takových Baťu. Takže to je taký odkaz a som veľmi rád, že aj Čechách tá kniha naozaj z tých mojich kúp, ktoré tam vyšli, doslova láme rekordy. Môžem vám povedať v závere, že už sa prekladá do angličtiny a mám ambíciu a podarí sa to, lebo chcem, aby za to podarilo, keď chceš, ako by si už mal. A pôjde tá kniha do všetkých 75 krajín na svete, kde je firma alebo značka Baťa. No takže viete si predstaviť, keď sa toto podarí a opakuje, podarí sa to, koľko bude mať zase priaznivcu. Prosím, ja som toľko chcel týmto knihám povedať, ale ako ma poznáte, tak ja som otvorený človek, ja sa nebraním v podstate žiadnym témam o mojich iných knihách, o živote, o čomkoľvek. Ak sa tu cítite dobre, tak sa teším z toho. No a pokiaľ máte nejaké otázky, komentáre, kritiky, som vám k dispozícii. Takže úplne pokiaľ. Viki, ty sa tak... Áno. Môžem? Dotiaľ. Ja som sa vás chcel opýtať, pán Banáš, že keď tak chodíte po tom Slovensku, to som videl, že ste boli všeli kde a... Počujete, alebo mám to, púďte sem, vyši, a túto sa nezvíš. Chcem sa vás opýtať, pán Banáš, že keď tak chodíte po tom Slovensku a videl som, že je tam skutočne veľa ľudí, ktorí to navštevuje, vaše besedy, že či v tejto ťažkej dobe či vôbec môže byť optimista, že ešte tí ľudia majú nejaký ľudský prístup?
či vidíte niekde nejaký optimizmus z tejto dobe. Keď si mi diskutujete, keď si mi rozprávate, že či naozaj ešte tá ľudskosť nejaká tu ostala na Slovensku. Ďakujem pekne. No, často dostávam podobnú otázku a ja hovorím, žijeme tie najlepšie časy, aké môžeme žiť, lebo iné nie sú. Čo s tým chcete robiť? Viete, a vždy sme tak nejako navyknutí ukazovať na politikov, na novinárov, na tých, že ten by nemal robiť to, prečo ten robí toto, len pamätajme, že keď takto ukazujeme na niekoho, tak tri prsty ukazujú na vás. Lebo často si kladie každý z nás tú otázku, ako žijeme zložité časy, to ako zvykne bolo, že za naše mladosti to také nebolo také zlé, lebo vás ubezpečuje, že naše deti a naše vnúci budú hovoriť, to za ich mladosti také zlé nebolo. To je taký nejaký zákon, že vždycky máme pocit, že keď sme boli mladí, to bolo lepšie. Hovorí jeden môj kamarát, na našej mladosti bolo najlepšie to, že teda žili sme v socializme, keď sme boli mladí, a že na socializme bolo najlepšie to, že ho mali aj mladé. Čo ja chci tak. Tiež mám v sebe čosi také, ktoré človeka veľmi nezeverilizuje. Na socializme bolo najlepšie to, že ho mali aj mladé. Prosím? Ešte raz. Ešte raz. Prosím, aspekty, ja to, ako sa stávam k tomuto citátu, že nie je dobrý, ale je taký celkom ako na vtedajšie časy, že na socializme bolo najlepšie to, že ho mali aj Maďari. Nič nebúcho. Dobre. Nepočítal som, že budem tento slogan trikrát opakovať. To je, už som to čiastočne naznačil, že asi aj dôvod toho nezvyčajného úspechu tej knihy Batory, lebo tá kniha hovorí o tom, že dá sa to aj v tých ťažkých časoch. Si uvedome, že ten Tomáš vlastne rozbehol najviac svoj biznis v čase prvej svetovej vojny. Reálnej vojny. Aj tam sa našli potom, keď pôvodne boli všetci múdri, hovorí, no, ty si dodával bagáž, že rakúskemu cisárovi, hej, ale to, že zachránil 4000 životov mladých mužov, ktorý tým, že získal obrovské zákazky na výrobu vojenských bagáčov, nemuseli si na frontu, tak tomu sa moc nepíšte. Áno, máte pravdu. Chodím ako spisovateľ už čo ja viem, no 10, 12, možno 15 rokov medzi ľudí. Teraz pri všetkej skromnosti som najbesedujúcejším slovenským spisovateľom bez konkurencie. Nikto nechodí na besedu toľko ako ja. Jednak ma to baví, jednak je pre mňa, považujem to za dôležité mať tú spätnú väzbu od čitateľov a čitateľov. Vzájomne sa energizujeme a môžem vám povedať, že tá atmosféra, tie nálady mimo Bratislavy sú takmer diametrálne iné ako Bratislava. Ale to už tak zvyčajne býva, že to hlavné mesto je, či je to Praha, či je to Viedeň, vždy je také troška sa tvári elitárske. Mahatma Gandhi hovoril, že každé umenie a každá kultúra, ktorá sa snaží byť exkluzívna, je odsúdená na západ. Teraz som mal 17 nové turné, asi ste to mali na mysli. Začal som ho v symbolické Zlíne, potom Partizánske hore Orava, až úplne na východ, až do Ziktorene boli, až úplne na ruskej hranici, na ukrajinskej hranici. A tam cítite taký pocit od tých ľudí, také, že každý na nich z toho hlavného mesta kašle. Oni mi hovorili, no tak tam vy máte pocit, že za Prešovom končí Slovensko. Nie sú tam, ja som nemal pocit, že by tí ľudia boli nejak zdeprimovaní a že by rezignovali. Skôr som mal taký pocit, že tí ľudia si povedali, aj tak nám nikto nikdy nepomohol, musíme si pomôcť a poradiť sa. To je identické, vám teraz poviem, ja som bol na Ukrajine, asi pred 4-3 rokmi, tam mi tiež išla knižka, mám tam priateľov. A teraz, čo sa tam deje, tak samozrejme, my to hodnotíme najmä z toho politického hľadiska. Ja som tam na dedine s tými ľuďmi, že sú tam s tými 8 dní, čiže sme tam, presne som pochopil, ako žijú. A oni mi hovorili, Jožo,
Teraz vám to otvorene hovorím, nám všetko rovno, či my sme pod komunistom, či sme pod Ukrajincom, pod Ruským, nám nikto nikdy nepomohol, my sme sa vždycky museli postarať sami o seba. A tento pocit, čo mal aj tu nás ľudí, lebo situácia je zložitá, a tí ľudia si hovoria, no tak postaráme sa o seba. A vy keď sedíte, lebo viete, vy keď ste na dedine, tak najhoršie na tom je asi ten, čo je na dedine a býva v bytovke a nemá nejakú z role. Ale na dedine tu ľudia majú záujenky, majú, vedia si nejakú pomoc, vždy si vedia nejakú pomoc. Takže keď sa situácia skomplikuje, tak ľudia z miest utekajú na dedinu samozrejme. Je tam taká podvedomá výčitka, to som cítil voči Bratislave, voči našim politikom, teraz nie dôležité, že ktorý, alebo či terajšia garnitúra, alebo či tá predchádzajúca garnitúra, proste vy ste tam v Bratislave, vy ani neviete, ako vy tu žijete. A možno aj preto tie moje knihy sú tak dosť realistické, lebo ja medzi tých ľudí naozaj chodím. Ja tam teraz ľudia na uliciach zastavujem, Michalovce, Humenné, Stropko. Pavel náš povedz si tam tým Bratislave, že ja neviem čo. Oni sa nemajú ani komu vyžalovať. Teraz, keď začala tá utečenecká kríza, teda keď začala tá vojna, tak tam mi hovorili tí ľudia, policajti mi to hovorili, prosím vás. S pripomienkou pána Nažalského gentlemani, mena prosím vás, neuvádzajte. Hej. Že keď to začalo, tak 2 týždne vláda ani prsto nepohla. Tí ľudia tam dávali svoje posledné vajíčka, chleba, mlieko, čo mali, lebo tí ľudia, tá prvá vlna, oni naozaj nemali čo nezapiť. Čiže im pomáhali spontánne. A potom došla vláda, vypísali to, 2 ministri, pomiešali guláš, nechali sa natočiť, dali to do televízie. A to bol neguláš, presne. No a potom vypísali nejaký tender na catering, na dodávanie nejakých potravín, ktorý vyhrala bratislavská firma, ktorá nie vie, ako je to funguje. Takže nemám som ja pocit, aby sme teraz nejak nemali si dovoliť, že na vašu otázku odpovedám nejaké depresie. Ja som nemal pocit, že tí ľudia nejak rezignujú. Ale je to dáme asi tým, čo som povedal, že oni nikdy nemali pocit, že sa mohli spoľahnúť na nejaké centrálne úrady. Tým to je v podstate, no není im to jedno, ale nežijú s tým, že teraz budeme sedieť a čakať, kto príde a kto na pomôže. Vy sa usmievate v tom dôležite. Nie, ja tá dáma zhodná. Ja je tak. Ja som aj v tejto čudovine veľmi šťastná. Tak to je fantastické. Poďte sa ukázať, že videli to videli šťastný človek. Tu je jedna šarmantná dáma, ktorá povedala, že aj v tejto dobe je šťastná. Ale ja som šťastný. Len vás ubezpečujem, že to nikoho neprezradí. Už to je šťastná osoba. Poď si prečo. Prečo som šťastná? Prečo som šťastná? Pretože je radosť žiť a dýchať a každý deň a mať radosť a usmievať sa. Dívať sa na vás. A měli jsme tam s paní majitelkou kavárny Soňou takovou pantomnickou výměnu, co chci odnést ze stolu a co chci nechat. A bylo to krásné, úsměvné a hravé. Je to o tom? Super, ja som šťastný, okamžik, že vy okamžik. Šťastná dáma. Ale vy sa si riadite podľa mňa tým biblickým, ďakujem vám pekne, tým biblickým, zaslúži si dáma potlesk, šťastný dáma. Ja. Vy sa si riadite tým biblickým, čo je také základné pravidlo našich životov a to sa tak nesie obama tými romami, aj autor má kódor. Čo dáš, to sa ti vráti. To je tá karma. Čo dáš, to sa ti vráti. Ja som si vás všimol podľa vášho krásneho úsmeva. Keby ste sa na mňa kabolili, tak vôbec na vás nereagujú. Ale aj úsmev je dar. Jeden z vážnych úsmev. Jeden z vážnych darov. Alebo ešte sa v Biblii hovorí, čo zase ešte budeš žať. My keď budeme siať a dávať stále len nejakú naštvanosť a rezignáciu, tak sa nám to bude vrácať. Lebo platí, to hovorí Tomáš Baťa, že to, proti čomu bojuješ, to posilňuješ. Zásadne. Tak si to zoberte. Tu máte jednu silu, tu máte druhú silu. A čo robia tie sily? Tlačia proti sebe, lebo chce jedna, chce zhodiť tú druhú.
Čo robia? No posilňujú sa. Ale keď tá jedna sila má rozum, spraví toto, tá druhá spadne a je to vybavené. Také je to jednoduché. Také je to jednoduché. Len tu každý chce prejavovať svoju silu. Len vy ste šťastná, ale ešte nevyzeráte, na čo ste boli v penzii. Ja sa často pýtajú ľudia, že pán Manáš, kedy budeme šťastní? A hovorí, kedy budete v penzii? Počujete, ja som sa oslobodil. Ja keď som išiel, včera som to hovoril, neviem kde, nevčera. Prečo som bol, nie, prepadnem, v Litovskom rádku, tam som hovoril, že je zbytočné pozerať tie televízne debaty politikov, opoziční, koaliční a moderátor to tam nejako spája, pretože to je strata času, pretože to sú neslobodní ľudia. Kým ste v politike, ste neslobodný človek. Vy nemôžete hovoriť slobodne o svoje názory, vy ste povinni hovoriť názory strany, poťažne sponzorov, ktorí sú za stranou. Verte mi, keď som však nemôžem hovoriť, som bol v politike, ale keď som skončil v 2006 v politike, tak ten kameň, čo mi padol zo srdca, jak som sa oslobodil, to bolo počuť na Severnom pole. A potom, samozrejme, hovoríte slobodne svoje názory, ale predsa ste limitovaní, to je ten strach, ktorý tu všetci prežívame, ten existenčný strach, prečo si ľudia netrúfnu povedať na svoj názor. No ja tomu rozumiem, keď chodíte do práce a musíte živiť rodinu, máte deti a tak ďalej. A viete, že na ulici čakajú ďalší na vaše miesto, no tak vy asi nebudete veľmi hovoriť svoj názor. To je jasné. Čiže preto ja hovorím, že keď ste dôchodca a máte nejaké relatívne dobré zdravie, tak ten pocit vnútorného šťastia je v podstate, tam nemáte limity. Mne ľudia hovoria, pán Manáš, vy tak odvážne sa vyjadrujete k niektorým témam. Hovorím, aj či sa vyjadrujem odvážne, hovorím svoj názor, ja som není žiadny hrdina, lebo si to kľudne môžem dovoliť povedať. Maximálne mi zrušia moju 5-ročnú šortu na nejaký šalený poslanci, lebo to nezrušia. Čiže aj to sú tie strachy, alebo tie naše limity. My sme vtedy najviac manipulovali a manipulovateľní, keď je v troch situáciách. Všetci poznám. Keď ste hlúpi, teraz nehovorím, že musí mať každý univerzitu. Ale keď neprejavujete nejakú pripravenosť sa vzdelávať, nasávať informácie, kultivovať sa. Čiže keď ste hlúpi, vtedy ste ovládateľní. Keď ste chorí, tak ste ochotní robiť čokoľvek. Preto ten inštrument strachu, pokiaľ ide o chorobu, je extrémne efektívny. A keď ste zadlžení, všimajte si, keď bežia v televízii čokoľvek a sú reklamy, však dneska už vlastne všetko, čo beží v televízii, len doplnok reklám, tak tie reklamy, každá druhá je o bankách. Všimajte si, nikto nás nemá radšej ako banky. Banky sa predpierajú v tom, ako nás milujú. Aké výhodné podmienky nám dávajú. Prečo? No lebo sa zadlžíte a už vás ovládajú. A toto, dámy a páni, teraz poviem z hľadiska spoločenského alebo celoštátneho. A to je už veľmi rizikové a nebezpečné, pretože to, čo sa deje teraz, to je brutálne zadlžovanie štátu. A čo potom urobí? Ten, kto vám požičal. No tak povie, starý môj, budeš robiť to, čo ti ja poviem. Čiže to je v súkromí aj v celospoločenskom meritu. Takže to je tiež téma strachu, alebo prečo, keby sme my boli sebavedomejšie, menej by sme sa báli, tak aj tá spoločnosť si seba vedomíš. A proste raz. Ja som rád, že tu máme šťastnú človeku. Ale ja som druhý. Vy ste tretí? Ďalší počúvať. Ja som šťastný. Veľmi. Neším sa z toho. OK. Je to spoločenstvo šťastných ľudí. Ľudistí. Lebo ste vedení? Šťastný sú, lebo nie sú na ulici. Nie sú v živote problémy, sú len naše postoje tým problémy. My si z tých problémov urobíme, teda z tých situácií urobíme problém, tak to bude problém. Teraz ja nechcem hovoriť, že správame sa nezodpovedne, to je jasné. Ale každý má ten svoj osud, svoje životné šťastie v rukách. Prevčera som ho prosil, Komiatice. Ja som tam bol druhýkrát, tam sú fantastické učiteľky na základnej škole.
Zažil som tam naozaj neuveriteľný pozitívny šok. Vy ste si mysleli, že malé deťurenci, siedmáci, osmáci, že podliehajú tým spoločenským nejakým debatám, konvenciám v atmosfére. Hlavne sa tam zjednoli dievčinkou, Rebeka sa volala, značné meno, a ona bola redaktorka, šéfredaktorka školského časopisu. No dávam mi otázky, mám pripravené otázky, tak som vážne odpovedal. Jedna z otázok bola, pán Banáš, kto je váš taký ľudský a spisovateľský vzor? Ja som povedal, Lev Nikolajevič Tolstoj, keď budeš veľká, tak si o neho niečo prečítaj. No to bol taký vedelenský typ, ja mám rád takých. Ona na mňa pozrie, pán Banáš, ja som čítala Annu Karninu v ruštine. Ja som išiel v ruštine, ja sa sama učím po rusky, aby som si to predsvičil, som si prečítal Annu Karninu v ruštine. Povedzte mi, kto čítal Annu Karninu a čítal v ruštine? Ja. U teba som to predpokladal. Na tebe to ja nevedem. Ja. No, dobre, tak ty si druhý po tej mladé na ruštine. To je obdivuhodné, čiže viete, ak ma to pozbudí? Ty si človek povie, že títo mladí ľudia, títo deťurence majú svoje vízie, svoje sny. Ja som sa ich spýtal, decka, zdvihnite ruky, ktorí máte, to bolo asi 30-40 mladých takýchto deťurencov, ktorí máte svoje sny. A nájde sa medzi vami niektorý odvážny alebo odvážna, ktoré na nich aj povíte. Počúvate, oni sa všetci hlásili. Ja chcem byť lekár, ja chcem byť veterinár, lebo vidím, ako robia zvieratkám zle. Ja chcem mať reštauráciu a to takú, že budeme predávať, aj chudobný budem dávať zadarmo jesť. A to vám takto rozprávali tie deti svoje sny. Keby som sa teraz opýtal vás, dospelákov, no kto má aké sny, tak každý by sa tak vrátil. Ja hovorím, že ja budem snívať ešte na smrteľné posti. Lebo aj tá posledná minúta našich životov musí mať nejaký zmysel. Počujete, už strašne múdre, čo je vlastne. Ja vás nechcem zdržiavať zbytočne. Prosím? Takže ja už som skončil s mojím odhovorom. Pán Banáš, musím opýtať. Vo vašich knihách, nádherná smrť Altaji, aj v knihe Kod 9, hlavná postava je narodená v septembri. Prečo je to? Ja akože poviem, že september je najlepší mesiac z tých 12, ale prečo práve september? Ste zvolili. Hneď vám opoviem, ale v mojom románe Kod 9 je hlavná postava narodená 27. septembra 1953. To je tzv. Trojdeviatkový, to sú tí najaltruistickejší ľudia. Môžeme si taký test robiť, prečo sa to... A je narodený 27. Prosím vás, ten Roman Kod 9 sa má preto 9, lebo 9 je číslo, podľa numerológie, ktoré vyjadruje veľmi vysokú mieru altruizmu v tom danom človeku. Ale to sa počíta takzvanom podľa teozofické hodnoty čísla. Čiže keď chcete mať 3 deviny, tak musíte byť narodení alebo 9. alebo 18. lebo 1 a 8 je 9. Alebo 27. 2 a 7 je 9. Teda dni. Mesiac musí byť september samozrejme, jediný deviatkový. No a rok, ja som si tam zvolil 1253 rokov. 1 a 9 je 10 a 5 je 15 a 3 je 18 a 1 a 8 je 9. No a teraz si dajme taký testík. Kto tu je narodený, má aspoň jedno toto kritérium. Rok, mesiac alebo deň má 9. Ja. Vy ste kedy? September, 24. Tak september 7, 9. Ešte niekto? Ešte september, ešte som rok nepočítal. September. No, môžem si počítať, že máme dvoch septembrov. Je tu niekto, kto má 9, 18, 27 deň? Rok asi. Tak počujete, ja som zase najlepšie, čo vám poviem. Ja som 27. septembra a preto sa všetci bojí, všetci hrdinovia boli tých narodili 27. septembra. Všetci sú pekné. Ale zaujímavé je napríklad, že ako to funguje. Kód 7 je, sedmička je najšťastnejšie číslo. Preto je to kód 7, lebo je to v Butáne, kde legálne, to je vo všetkých štatistikách preukázané, okrem štatistik OSN, lebo tie zohľadňujú len HDP na hlavu obyvateľa a tak ďalej, ale sú štatistiky, ktoré zohľadňujú ten pocit šťastia, vzdelanosť, zdravie, som ešte nehovoril o tom zdraví v Utane. Čiže sedmička je číslo šťastia.
Ja si predstavte, ja som mal, jeden z mojich veľkých životných snov bol stretnúť sa s Dalajom. Aj som na tomto systematicky pracoval. Druhý raz, keď som bol v Kašmíre, tak mal som to tak časoval, aby sa to podarilo. A stretol som sa, prosím vás, s Dalajlámom 16. júla 2014. Tak počítajte, 16 je 7, júl je 7, 2014 je 7. Trojsedmičkový deň a ja som sa ten deň stretol s Dalajlámom. Najšťastnejší deň možno, neviem, nech sa povedal, najšťastnejší deň mojho života, bo keď to sa uvedel, ale toto stretnutie s Dalajlámom bol asi druhý. Takže ono to tak nejako funguje. A skutočne narazil som jeden jediný krát na jednu dámu, keď by sa tak bavili o tých číslach, ktorá mala 3 deviatky. Aj deň, aj mesiac, aj rok. Keď hovorím, ten román 3 9 je už ja len 12 rokov na trhu. A jedného človeka som stretol, ktorý mal 3 deviatky. Takže všetci sú v septembri. To je najlepší mesiac. Tak čo si budeme hovoriť teraz? Dámy a páni, milí priatelia dobrých kníh, kvalitných kníh, chcem vám veľmi pekne poďakovať, že ste prišli. Samozrejme, ďakujem hlavnému respondentovi a vynikajúcemu rečníkovi, pánovi Jozefovi Banášovi, za jeho zaujímavú aj debatu, aj diskusiu, aj jednoducho jeho skúsenosti sú naozaj na nezaplatenie. A teda prajem ja vám všetkým krásny večer, oddychnite si, dajte si dobrý drink a verím, že prídete k nám opäť do Coffee Shop Company. Krásny deň a ďakujem, pán Banáš. Ďakujem.